A hádajte, o čom som teraz uvažoval. Áno, trafili ste o diaľnici do Košíc a o našich nedostavaných tuneloch a o tom, ako to naši predkovia vedeli. Ďakujem, že ste si našli čas na ďalšie video, na novú Love Story. Ako vidíte, som na opustených plejsoch, ale rozhodne tu nie som sám. Je tu so mnou Multivan a môj plaťáčik, takzvaný Vol Trailer, ktorý, ako vidíte, bol pripravený na prevoz 900-ky, ktorá je tu so mnou. Toto video je nielen Love Story, ale aj ukážkou toho, kde sú priority, ako hovorí moja Katka. Lebo stále hovorím, že nemám čas, nič nestíham, ale potom, keď je tá možnosť zažiť jeden deň s Airmoto Academy a s Radekom Matoškom, tak sa priority prehodnotia, vstanem o 5 ráno, naložím motorku a už smerujem na chatu, kde čakajú chlapci s rannou rozpravou. Konkrétne je to chata Relax nad plejsami, kde už Radek vysvetľuje, ako budeme dnes jazdiť. Keď vidím, že kor v tom teréne, aj včera, jak sme išli nejaké tí kanioníky, alebo tí cesty, kde je vymletá drážka od vody, sú tam nejaké kolaje alebo niečo, tak vtedy ukážem treba na to, aby ste držali moju stopu, to znamená sústrediť sa tam, kde idem ja, alebo ten inštruktor pred vami, tak snažiť sa napodobňovať tú istú stopu, lebo tá by mala byť relatívne pre vás najjednoduchšia. Čiže nerozmýšľam, ako keď idem ja sám. Nechcem byť neúctivý a vstupovať do výkladu, akurát toto si treba prežiť osobne, aby ste nasali tú atmosféru Airmoto Academy. A aká je to atmosféra? Pochopiteľne potešenie z jazdy v jednej stope ostáva prvoradé, avšak veľký dôraz je na to, aby sme si to užili bezpečne, hlavne s pokorou a aby ego ostalo niekde pod pokrievkou. V princípe, keď nad tým uvažujem, je to v súlade s BMW Motorrad Riding Academy, ktorej je Airmoto jediným oficiálnym partnerom na Slovensku. Navyše inštruktor Filip má štatút Tour Guide BMW. A ešte niečo, toto nie je obyčajný enduro výlet, ale výlet s témou. Tento sa volá Huntík, to znamená, stávam sa súčasťou trojdňového adventure výjazdu v Gelnici a okolí, ktorý je orientovaný na jazdu po stopách banickej histórie mesta Gelnice a okolia. Tak už sme na výprave, nasledujem majstra, máme pripravený pomerne dlhý deň, peknú etapu. Samozrejme, toto je spôsob motocyklového zážitku z Enduro Akadémie Radeka Matošku. To znamená, že je to organizované, máme povolenia pre motocykle, toto nie sú lokality, v ktorých sa môžete slovovoľne voziť. Už na základe dlhoročnej spolupráce s mestom Gelnica a s miestnym klubom motocrossovým. A tak experti znali Endura dobre vedia, ktoré mesto sa niekoľkokrát vyznamenalo prvotriednou organizáciou majstrovských podujatí Endura. A tak môžem povedať, že okrem sledovania chodníčkov banickej histórie nasávame aj enduro atmosféru spätú s týmto regiónom. A čo to znamená? Výlet s inštruktážou priamo v teréne? Tak je to asi tak, že prejdeme nejaký úsek, potom zastavíme a nasleduje krátka inštruktáž naviazaná presne na to, čo sme práve absolvovali a čo nás čaká. Už tuto po tej rovinke, treba keď máš takú rovinku a vidíš, že to je troška rýchlejšie, tak si daj radšej dvojku a malý plyn. A tak ako to na správnej 6-dňovej býva, mení sa terén, mení sa spôsob jazdy a mení sa aj poradie za inštruktorom. A popri tom spoznávame históriu a krásy regiónu. A aj technické pamiatky, ako napríklad 431 metrov dlhý margecianský pôvodne železničný tunel. Postavili ho v rokoch 1867 až 1872. A takto som si užíval jazdu tunelom, ktorý mal pôvodný názov Phoenix Tunnel.
A hádajte, o čom som teraz uvažoval. Áno, trafili ste o diaľnici do Košíc a o našich nedostávaných tuneloch a o tom, ako to naši predkovia vedeli. A takto vyzerala jazda po nábreží Hornádu, ktorého hladina už bola pristavená Ružinskou priehradou. Ani som nevedel, že niekde v týchto miestach existuje ostrov lásky. Áno, patrilo by sa tam zastaviť s F-900, ale ako ju prenesiem cez vodu. Dosť bolo romantiky, sústredím sa na jazdu, lebo o chvíľočku sa nám zmení povrch a jazda bude ešte zábavnejšia. A teraz anketová otázka, čo bude nasledovať po pár kilometroch výživnej jazdy? Áno, máte pravdu. V tom teréne vlastne musíš dokázať reagovať, aby si buď vedel zbrzdiť, idem tam tak rýchlo, aby som vedel zbrzdiť, alebo potiahnuť predné koleso preisto rýchlosťou nejakú kaluž alebo niečo takého. A čo ma asi najviac na tomto výlete a spôsobe vyučovania Ermoto Academy fascinuje, že okrem všeobecne platných rád pre daný úsek cesty, je tu aj osobný coaching. V praxi to vyzerá asi takto. Kým ja mám plné oči cesty, tak majster sveta v endure si ma stíha v spätných zrkadlách všímať, keď potrebuje, tak sa otočí, mení tempo podľa toho, ako ja stíham jazdiť. Ale čo je hlavné, načíta si veľmi rýchlo môj jazdný štýl a už po pár kilometroch mi vie presne povedať, čo a ako, ale najmä vysvetlí rozdiel medzi tým, čo nerobiť, čo robiť a prečo je to dôležité. Nepretáčaj sa jak na lyžach. Hen tú ruku narovnáš, nesmieš to takto ako pretáčať, ako keď ideš na lyžoch z kopca. A potom ide za Radekom ďalší pán na holenie, ktorý potrebuje možno úplne iné rady, no jednoducho, nie všetci máme rovnaký strih brady. Ale to neznamená, že nemusím počúvať, skôr naopak. Snažím sa rady kompletovať v hlave. Ale hlavne, na celom tripe sme jazdili tak, že keď nám aj prišiel konár do cesty, tak sme to ustáli. A po chvíli sme zase stáli pri mojej obľúbenej Ružinskej priehrade a diskutovali. Tak keď ju hľadáš, ju nemáš dobre nastavenú, ver tomu. A ešte jedna vec mi imponuje. Svet Ermoto Academy nie je čierno-biely. A pre každý prípad, pre každú motorku, pre každého jazdca existuje nejaká rada. Ten dnešný internetový svet je naopak veľmi striktný a čierno-biely. Bude to tak alebo onak. Ale nebudem zahovárať, toto sme už na mojej obľúbenej rýchlostnej skúške Ružín, po ktorej obyčajne jazdím podstatne rýchlejšie, ale viete, čím je výnimočná? Týmto striedaním asfaltov. Z dobrého idem na... Ej, šmikravejší, aj kolega predo mnou to spoznal. A keď sme už pri tom Ružíne, tak si trošku zaspomínajme na ostatné rally Košice, ktoré som jazdil. Možno bola táto rally ukážka z Ružína dlhšia, než som pôvodne plánoval. Ale tak sa mi rozbúchalo srdce pri tých spomienkach a je tu istá súvislosť. Takto isto mi búcha srdce, keď idem na motorke. Akurát nemusím byť na rally. A toto sme zase na inom krásnom mieste, kde nás bude čakať inak čarovná cesta a zjazd k asfaltke. Striedanie povrchov na huntíkovskom výlete ma ozaj bavilo. A keď som mal pocit, že na asfalte zvesím lakte a nikto si toho nevšimne, bol som na omyle. Tak tie lakte potom zabudneš, vieš, zase ti padajú dole. Áno. A potom ti to na rovinke, keď by si chcel ísť rýchlo, vieš, tak ti to začne treba zlietať ten predok. A hoci bol huntík skupinový enduro výlet, každému sa dostalo aj osobného tréningu. Napríklad toto je zase iná rozbitá cesta, po ktorej som nasledoval Radeka Matošku. No a majster sveta mi stihol ukazovať, aký kvalci mám zaradiť, či mám sedieť alebo stáť, čo je kedy lepšie. A zároveň popri tom ukazoval aj stopu a stíhal sa obzerať za mnou. Zhrnuté a počiarknuté, teším sa na ďalší výlet z Ermoto Academy.
A keď sme pri tých radostiach a eufóriách, mám taký pocit, že Radek si F900 GS-u užíval. Aj napriek tomu, že služobne jazdí na veľkej 1300-ke, tak som bol zvedavý na názor. V malom rozsahu otáček, tá motorka je poslušná. Jakmile pridám ten plyn, tak zrychluje neskutočne. A teraz som si vyskúšal pri tých polných cestách, kde bolo vlastne mokro a išli sme, ja neviem, na dvojku zákrutu, čo už ideš troška rýchlejšie, a potom si pridal ten plyn, preradil na tú trojku, tak tá trojka, keď chytí forsáž, tak to zrazu vystrelí jak raketa. Hej, takže sú tu veľké výhody tejto malej motorky. Len takto, pri tejto 900-ke som častokrát počul, že za chvíľu ti to bude málo. Ako z môjho pohľadu, akože tu tak môže jazdec rásť s touto motorkou. Áno. Za mňa ako toto je raketa, ktorá by vedela chodiť ďaleko rýchlejšie, než si človek vie predstaviť. Áno, áno, presne tak, jak si vravel, že za chvíľu ti to bude málo. Nebude, lebo to je to, čo som vravel, že teraz som si celú dobu jazdím na 1300-ke, teraz som mal možnosť cez ten deň si vyskúšať určité úseky, kde už som išiel aj na veľkej, v porovnaní s túto malú, a nemám pocit, že by som sa strašne chcel vracať tej väčšej, že by bola, áno, sú tam lepšie veci, ale že by bola o toľko lepšia. Je lepšia na iné veci, ale tuto do toho terénu není o čom. Hej. Zostával by som určite na tomto a spieš by som si na tom vyše sa snažil naučiť ten jazdecký štýl alebo prispôsobiť tomu tej motorke ten jazdecký štýl, ako rozmýšľal tak, že chcem väčšiu motorku. Nechcem do terénu väčšiu motorku. Je výborná. A výborný bol aj výlet. Som rád, že som sa zúčastnil a len tak mimochodom s Radekom sme sa bavili aj o tlmičoch, o tom, čo dokáže Showa, čo dokáže séria, a nedalo mi to. Nedávno som sa vybral na veľký Šturec a porovnával som obe verzie motorky. Hore, dole. A či som objavil Ameriku alebo teplú vodu, to si ukážeme v najbližšom čase. A ozaj to najpodstatnejšie, Radek Matoška bude hosťom v mojej garáži. Už čoskoro. V tých mojich 18-20 rokoch to bolo buď plný, alebo nič. Že skok musím skočiť, alebo spadnem. To práve, že bol štýl, som mal hrozný podľa mňa, lebo zbytočne až moc plynu, agresívny štýl, pretočený furt. Takže vedel som o tom, ale nedokázal som to preniesť do tej jazdy tak, jak bych to potreboval. To potom, keď si videl Peter Hanzela na nejakej rýchlostnom úseku, kde sa to meralo, a pozeral si, ako on ide, tak si vraví, že cúva, hej, že jemu neuchcalo kolo, proste mu sa to nezdvihlo na zadne nikde, išiel jak pre pivo, poviem, prišiel do cieľa a každému dal pol minúty z tých prvých.